Vítajte a ďakujeme, že počúvate ďalšiu produkciu od advokátskej kancelárie Ficek & Partners. Dnes sa ponoríme do témy, ktorá je, povedzme si úprimne, absolútne kľúčová pre každého, kto má pozemok a plánuje s ním niečo robiť, hlavne stavať. Ale myslím, že je to zaujímavé aj pre ostatných, aspoň budete vedieť, že niečo ako zmena užívania pozemku existuje a čo to obnáša. Dnes budeme vychádzať z veľmi praktického článku, ktorý pripravil doktor Milan Ficek. On sa Ficek & Partners venuje práve stavebnému právu a tieto otázky dostáva. Povedal by som, že na dennom poriadku. Takže dal dokopy takýto materiál, aby pomohol ľuďom zorientovať sa. Celý článok nájdete samozrejme v popise. My si dnes prejdeme tie najdôležitejšie body. Dobre, tak poďme na to. Čo to vlastne znamená, tá zmena užívania pozemku? Znie to dosť úradne. Áno, znie. A vlastne aj je. V zásade ide o oficiálnu, teda úradne povolenú zmenu toho, na čo alebo ako sa pozemok môže využívať. Viete, nie je to len o tom, čo s pozemkom reálne robíte, ale o tom, čo máte povolené. Ten pôvodný stav je buď nejako schválený, alebo aspoň evidovaný v katastre. No a stavebný zákon má na toto nástroj, volá sa to rozhodnutie o zmene využitia územia. Týmto papierom vám úrad vlastne povie, áno, môžete to robiť takto. A zvyčajne pridá aj podmienky. Aha. A toto sa potom musí samozrejme prejaviť aj v katastre. Najčastejšie sa mení tzv. Druh pozemku. Predstavte si, máte ornú pôdu. Postavíte dom. Po všetkých tých povoleniach a kolaudácii sa to v katastre zmení na zastavenú plochu a nádvorie, alebo napríklad na ostatnú plochu, ak tam spravíte, povedzme, parkovisko. Rozumiem. A tu naražame na ten známy zákon o ochrane poľnohospodárskej pôdy, to číslo 220 z roku 2004. Ten hovorí o trvalom odňatí pôdy. To je presne ono. Pôda sa prestáva používať na poľnohospodárstvo a mení svoj oficiálny status. Aha, čiže kľúčové je to povolenie a ten zápis v katastre. Nielen to, čo tam naozaj robím. To dáva zmysel. Aké sú teda tie bežné situácie v praxi, kedy toto človek musí riešiť? Je to len tá stavba domu? Stavba domu je asi ten najčastejší príklad, áno. Ale zďaleka nie je jediný. Povolenie potrebujete napríklad, ak chcete na záhrade alebo na lúke zriadiť oficiálne parkovisko. Alebo aj, čo si mnohí možno neuvedomujú, ak napríklad spevníte väčšiu časť záhrady štrkom, lebo tam parkuje viac aut. Aj to už môže úrad vnímať ako zmenu, ktorá si vyžaduje povolenie. Fakt. Aj takéto niečo? Áno, ak to mení charakter toho pozemku. Ďalej napríklad zriadenie cintorína. To je jasné. Alebo aj zakladanie či rušenie vinohradov, ovocných sadov, to tiež podlieha istým pravidlám a často povoleniu. Dokonca aj zalesňovanie pôdy, ktorá predtým nebola lesom, si môže vyžadovať istý proces. No a potom sú tu ešte terénne úpravy. Tým nemyslím bežné zarovnanie záhona, ale skôr také významnejšie úpravy. Klasika, zmeníte sklon pozemku a voda zrazu steká úplne inam. K susedom, na cestu. Ak to ovplyvní okolie, aj toto môže byť zmena vyžadujúca povolenie. Počkajte, takže ak môj sused navozí na záhradu kopu zeminy, zmení sklon a mne teraz po každom daždi stojí voda na dvore, on na to teoreticky mal mať povolenie? Presne tak. Ak tá jeho úprava má potenciál ovplyvniť okolie, či už odtok vody, stabilitu svahu, čokoľvek, mal by na to mať súhlas stavebného úradu. Práve cez to rozhodnutie o zmene využitia územia. Tým sa chránia aj susedia, aj ten širší verejný záujem. To je fakt dôležité vedieť. Dobre, takže kedy presne má človek zbystriť pozornosť a začať riešiť úrady? Čo je ten hlavný signál? Ten hlavný signál je vždy zámer. Zámer využívať pozemok inak, než ako je vedený v katastri a ako to pripúšťa územný plán. Najčastejší prípad sme už spomenuli. Stavba domu, chaty, garáže, čohokoľvek na pozemku, ktorý je v katastri ako, povedzme, orná pôda, lúka, záhrada. Tam je absolútne nevyhnutné vyňatie pôdy. To je ten pojem, čo sa často skloňuje. Áno, odborne rozhodnutie o odňatí pôdy z poľnohospodárskeho pôdneho fondu. Bez toho papieru vám stavebný úrad stavbu jednoducho nepovolí. A to isté platí pre lesné pozemky, tam treba vyňatie z lesného fondu. OK. Potom sú tu situácie, keď chcete niečo umiestniť na pozemok, ktorý ani nie je určený na zastávanie podľa územného plánu. Napríklad, čerpaciu stanicu, sklad, nejaké športovisko. Tam často najprv prebieha územné konanie. No a povolenie potrebujete aj vtedy, ak meníte funkciu pozemku bez toho, aby ste niečo veľké stavali. Povedzme, máte lúku a spravíte z nej platené parkovisko.
alebo kemping. Aj keď tam nič nemurujem. Aj tak. Mení sa charakter, intenzita využívania, vplyv na okolie a to musí úrad schváliť. A čo ten prípad, ktorý sa tiež stáva, dom už stojí, je skolaudovaný, ale v katastre je parcela stále vedená ako záhrada alebo orná pôda. Aj to je moment, kedy treba konať. Po kolaudácii by mal vlastník požiadať kataster o zápis zmeny druhu pozemku, aby to sedelo s realitou. Ale kataster to nespraví len tak na dobré slovo. Potrebuje podklady, typický geometrický plán, ktorý tú zastavenú časť presne vymedzí a právoplatné kolaudačné rozhodnutie. Takže aj táto, povedzme, formálna zmena je vlastne výsledkom predchádzajúcich úradných krokov. Rozumiem. Teda vždy, keď chcem robiť niečo iné, ako je napísané v papieroch, mal by som spozornieť. Sú ale aj situácie, kedy to fakt netreba riešiť. Samozrejme, ak pozemok využívate v súlade s jeho účelom, máte ornú pôdu, jeden rok sejete pšenicu, druhý repku, stále je to orná pôda, nič sa nemení. Bežná údržba záhrady, kosenie, sadenie kvetov, nejaký ten stromček, drobné úpravy terénu, ktoré zásadne nemenia odtok vody ani stabilitu, to všetko je úplne v poriadku. Ide o to, či sa mení tá podstata využitia. Jasné. Ak si niekto nie je istý, rada doktora Milana Ficeka z jeho materiálov je vždy. Radšej sa vopred spýtajte na stavebnom úrade. Jeden telefonát alebo krátka návšteva môže ušetriť veľa starostí. To je určite dobrá rada. Prevencia je lepšia ako riešenie problémov. Dobre, tak povedzme, že som v situácii, kedy povolenie potrebujem. Ako na to? Priznám sa, už len ten zoznam možných situácií znie komplikovane. Ten proces asi nebude jednoduchý. No, jednoduchý. Je to správne konanie, takže áno, istá byrokracia tam je, to nebudeme zastierať. Celé to beží na príslušnom stavebnom úrade. To je zvyčajne obec alebo mesto, kde ten pozemok leží. Začína sa to písomnou žiadosťou. Tam musí byť jasné, kto žiada, o aký pozemok ide, čiže parcelné číslo, katastrálne územie, aký je jeho súčasný stav a hlavne, čo presne s ním chcete robiť, akú zmenu navrhujete a prečo. A k tomu asi treba kopec príloh, však? Presne tak. Ten zoznam býva dosť dlhý. Môžeme si to tak zhruba rozdeliť. Prvá vec sú doklady o pozemku. Aktuálny list vlastníctva nie starší ako 3 mesiace a kópia katastrálnej mapy. Ak meníte len časť parcely, tak potrebujete aj geometrický plán od geodeta, ten musí byť overený katastrom. Dobre. Potom je dôležitý popis zámeru. To je vlastne projektová dokumentácia alebo aspoň nejaký podrobný plán, čo tam chcete robiť. A pozor, musí to byť od oprávnenej osoby, projektanta, architekta. Ďalej, a toto je veľmi dôležité, je súlad s plánovaním. Potrebujete územno-plánovaciu informáciu alebo priamo záväzné stanovisko obce, že váš zámer je v súlade s platným územným plánom. Toto by mal človek zisťovať ako prvé, nie? Určite áno. Ak územný plán váš zámer nepripúšťa, tak je zbytočné zháňať ostatné papiere, kým sa plán nezmení, čo môže, ale nemusí byť reálne. Jasné. No a potom je tu tá plejáda stanovísk o súhlasov. Od správcov sietí, voda, plyn, elektrina, telekomunikácie. Od rôznych dotknutých orgánov cestári, ochranári, pamiatkári, ak je to v pamiatkovej zóne. A samozrejme, ak ide o poľnohospodárskú alebo lesnú pôdu, tak to kľúčové rozhodnutie alebo stanovisko o vyňatí od okresného úradu. Tam sa ešte rozlišuje, či stačí záväzné stanovisko alebo treba riadne rozhodnutie o odňatí. Závisí to od veľkosti plochy a umiestnenia. A ešte niečo? Áno, doklad o zaplatení správneho poplatku. Bez toho vám konanie ani nezačnú. Páni, to je teda riadny balík papierov. Keď toto všetko človek dá dokopy a podá na úrad, čo sa deje potom? Ako dlho to asi trvá? Keď je žiadosť kompletná, úrad oficiálne začne konať. Oznámí to všetkým účastníkom, vám, obci, dotknutým orgánom, často aj susedom, môže byť aj ústne pojednávanie, obhliadka na mieste, účastníci môžu vznášať pripomienky, námietky. Úrad to potom celé posúdi, či je to v súlade so všetkými predpismi, zohľadní stanoviská a námietky. Ak je všetko v poriadku, vydá rozhodnutie. Povolí zmenu, často s nejakými podmienkami, napríklad, že musíte zabezpečiť odvod dažďovej vody alebo vysadiť náhradnú zeleň. A tie lehoty? Hovorí sa, že úrady majú 30 dní. Je to reálne? Zákon hovorí 30 dní, v zložitých prípadoch 60. To je lehota na vydanie rozhodnutia od momentu, keď má úrad všetky podklady. Prax, no býva rôzna. Hlavne získavanie tých stanovisk od iných orgánov je proces natiahnuť. Každý má na svoje vyjadrenie tiež lehotu.
A čo ak úrad nestíha? Dá sa niečo robiť? Dá, môžete podať sťažnosť na nečinnosť na nadradený orgán a práve tu by mala pomôcť tá nová stavebná legislatíva, ktorá začne platiť od apríla 2025. Tá kladie väčší dôraz na dodržiavanie lehôd, zavádza napríklad tú fikciu súhlasu, ak sa dotknutý orgán nevyjadrí v lehote, berie sa to, ako by súhlasil. Teda, zjednodušene povedané. Malo by to zrýchliť proces. To znie sľubné. Áno, očakáva sa, že konania budú rýchlejšie a transparentnejšie. Ale aj tak treba povedať hlavne pri tých zložitejších zámeroch, napríklad stavba na bývalom poli, že to často nie je len jedno konanie. Najprv vyňatie pôdy na okrese, potom možno územné rozhodnutie na obci, až potom stavebné povolenie. Každé má svoje lehoty, svoje kolieska, preto doktor Milan Ficek vždy zdôrazní, treba začať naozaj včas a obrniť sa trpezlivosťou. Celé to môže trvať mesiace, niekedy aj roky. To je dobre vedieť dopredu. No a teraz poďme na tú odvrátenú stranu. Čo ak to niekto proste riskne? Postaví si tu garáž na čierno, alebo začne prenajímať lúku ako parkovisko bez papiera. Aké sú reálne následky? No, poviem to takto, veľmi sa to neoplatí. Rizika sú značné. Prvá vec, stavebný úrad, keď sa to dozvie, či už sám alebo na podnet, musí konať. Začne konanie o nepovolenom užívaní alebo nepovolenej stavbe. Môže nariadiť okamžité zastavenie činnosti alebo prác a môže nariadiť uvedenie do pôvodného stavu. Na vaše náklady samozrejme. A dá sa to nejako dodatočne zlegalizovať? Často sa o tom hovorí. Teoreticky áno, zákon to pripúšťa, ale má to veľmi prísne podmienky. Tá úplne základná je, že tá stavba alebo zmena musí byť v súlade s verejným záujmom, hlavne s územným plánom. Ak ste postavili dom tam, kde má byť podľa plánu lúka, tak šanca na dodatočné povolenie je prakticky nulová, kým sa nezmení územný plán, čo je beh na dlhé trate a s neistým výsledkom. Takže ak to nie je v súlade, tak smola? Väčšinou áno. Ak to nie je v súlade, úrad s najväčšou pravdepodobnosťou nariadi odstránenie stavby alebo obnovenie pôvodného stavu. A sú tu aj ďalšie problémy. Čiernu stavbu vám nikto neskolauduje, bez kolaudácie nemáte súpisné číslo, nemôžete sa tam prihlásiť na pobyt, môžu byť problémy s pripojením na siete. To znie ako zlý sen. A predstavte si, že taký dom chcete predať. Alebo založiť v banke kvôli hypotéke. Nedá sa. Papierovo tá stavba buď neexistuje, alebo nie je povolená na daný účel. Kataster vám zmenu druhu pozemku alebo zápis stavby bez podkladov neurobí. Takže prakticky nepoužiteľná nehnuteľnosť a finančné postihy. Pokuty. Samozrejme, je to správny delikt. Pokuty podľa stavebného zákona môžu ísť pre fyzické osoby do tisícov eur. Nový zákon ich výrazne zvyšuje, hovorí sa až o 10 000 eur. Pre firmy a podnikateľov sú tie sadzby ešte oveľa vyššie. Tamto môžu byť 100 000 eur za vážne porušenia, napríklad stavba na úplne nevhodnom pozemku alebo užívanie veľkej stavby bez kolaudácie. 100 000. Áno. A vysoká pokuta hrozí aj za ignorovanie príkazu úradu zastaviť práce. A aby toho nebolo málo, ak ide o neoprávnené použitie poľnohospodárskej alebo lesnej pôdy, tak pokutu môže dať aj okresný úrad podľa zákona o ochrane pôdy alebo lesov. Tam sa to ráta často na hektár a tie sumy tiež nie sú malé. Čiže dvojitá pokuta. Môže byť. Jedna od stavebného úradu, druhá od pozemkového alebo lesného odboru. A k tomu všetkému ešte často musíte doplatiť aj ten odvod za odňatie pôdy. Takže finančne je to naozaj veľmi nevýhodné. Páni, takže tie rizika sú fakt vážne. Zastavenie projektu, nemožnosť užívania, vysoké pokuty. Tá byrokracia na začiatku asi naozaj má svoj zmysel. Potvrdzuje to aj nejaká súdna prax. Sú nejaké prípady? Áno, súdy sú v tomto konzistentné a prísne. Existujú rozhodnutia Najvyššieho súdu, ktoré zdôrazňujú, že úrady musia vždy dôkladne skúmať súlad akejkoľvek zmeny s územným záujmom. Teda nielen s územným plánom, ale aj s ochranou okolia, napríklad pred hlukom, zvýšenou dopravou, zhoršením životného prostredia. A súdy tiež opakovane potvrdili, že stavby postavené na čierno na pozemkoch, ktoré na to neboli určené, sa nedajú dodatočne povoliť, ak to odporuje územnému plánu. V takých prípadoch súdy zvyčajne potvrdzujú rozhodnutia o odstránení stavby. Čiže spoliehať sa na dodatočnú legalizáciu je veľké riziko.
Presne tak. Ponaučenie z judikatúry je jasné, ak je zámer v zásadnom rozpore so zákonom alebo územným plánom, šanca na úspešnú dodatočnú legalizáciu je minimálna až žiadna. Dobre, tak skúsme to celé zhrnúť. Čo by si mal človek odniesť z našej dnešnej diskusie, ak teda vlastní pozemok a niečo s ním plánuje? Takže základný odkaz je asi takýto. Zmena užívania pozemku nie je len vaša súkromná vec. Je to proces regulovaný štátom, lebo má dopad na okolie, na krajinu, na verejné zdroje. Tá byrokracia, aj keď sa zdá byť možno obťažujúca, má svoj zmysel. Chráni nielen verejný záujem, ale v konečnom dôsledku aj vás ako vlastníka pred budúcimi problémami, spormi, sankciami. Ignorovať pravidlá je cesta do neistoty a k potenciálne veľkým stratám. Takže radšej poctivo a legálne. Jednoznačne. A preto to odporúčanie, ktoré vlastne vyplýva aj z prístupu a materiálov doktora Milana Ficeka je: komunikujte včas. Ak plánujete akúkoľvek zásadnejšiu zmenu, choďte sa poradiť na stavebný úrad, zistite si, čo hovorí územný plán pre vašu lokalitu. Pýtajte sa, aké papiere budete potrebovať. A ak je to zložitejšie alebo si proste nie ste istí, neváhajte osloviť odborníkov, projektanta, urbanistu, právnika, ktorý sa venuje stavebnému právu. Tá investícia na začiatku sa vám vráti v podobe právnej istoty a pokoja do budúcna. Výborne povedané. A možno na záver taká myšlienka na zamyslenie pre nás všetkých. Ako nájsť tú správnu rovnováhu medzi našimi snami o tom, ako chceme využiť ten svoj kúsok zeme a rešpektom k pravidlám, ktoré chránia to širšie okolie, krajinu a prostredie, v ktorom všetci žijeme. Ďakujeme vám za pozornosť pri tejto analýze z dielne advokátskej kancelárie Ficek & Partners. Tešíme sa na vás opäť o týždeň. A môžem prezradiť, že téma bude určite ešte zaujímavejšia. Pripomínam, že odkaz na celý článok doktora Milana Ficeka, z ktorého sme dnes čerpali, nájdete v popise. A nezabúdajte, že kto pozná právo, robí lepšie rozhodnutia.